a privítali by sme fakt nejaké sáčky a nejaké odpadové koše na tie exkrementy, pretože psíčkári, ktorí, ale ja patrím medzi nich, zbierame tie exkrementy po psíkoch, tak to vlastne hádzame do smetného koša, kde sú vlastne veškeré odpadky, hej. Ako sa vy ako mestská časť staráte o psíčkarov a o samotných psov? No, toto je dosť rozsiahla otázka, ale tohto roku sa nám podarilo osadiť koše na psie exkrementy. Rozmiestnili sme v tých zónach, kde je zákaz pohybu psov, tabule, že tam je zákaz pohybu psov. Väčšinou sme to urobili v tých zónach, kde sú detské ihriská, oddychové zóny, parky. Takže v týchto zónach sme vylúčili pohyb psíčkarov so svojimi psami. Potom každý psíčkar, ktorý je u nás zaregistrovaný, dostane samozrejme známku na daný rok, dostane 500 sáčkov na psie exkrementy igelitových. No a toto by tak a zabezpečili sme samozrejme vysypanie tých nových košov na psie exkrementy raz v týždenne. Treba povedať, že z technického hľadiska tieto koše nie sú ani potrebné preto, lebo Košice kosiť teda likviduje odpad ekologicky spalovaním, takže aj biologicky aktívny odpad, ktorý sa hodí do normálneho koša, proste likvidovaný spalovaním. Takže v princípe, pokiaľ by boli psíčkári zbierali exkrementy a hádzali ich do obyčajných kontajnerov, nič by sa nebolo stalo, žiadne zákony by sa neporušili, všetko by mohlo ísť tak, ako išlo. Ale počúval som od svojich voličov a počúval som aj poslancov, že ich známi voliči psíčkári si sťažovali, že necítia proste žiadnu podporu, necítia žiadnu starostlivosť o psíčkárov. Tak z ušetrených peňazí, ktoré sme ušetrili z elektronických aukcií, sme sa rozhodli predsa len celú akciu realizovať. Už ako som povedal, na začiatku roka sme mali schválený rozpočet mestskej časti a tam sa napočítali na jednotlivé kapitálové akcie, peniaze podľa tzv. Tabuliek, pre všetky práce sú hodnotené v tabulkách a väčšinou tieto ceny sú maximálne. Samozrejme, ako náhle idete realizovať nejakú stavbu a mali sme ich tohto roku neúrekom, hlavne rekonštruovali sme detské ihriska, rekonštruovali sme nejaké oddychové zóny, tak predtým prebiehala vždy elektronická aukcia a z týchto maximálnych cien sme veru niekedy aj viac ako polovicu ušetrili. A práve preto, lebo sme mali dosť týchto ušetrených prostriedkov, sme sa rozhodli výjsť psíčkarom v ústrety tým, že sme zakúpili tieto koše. A posledná otázka, je dôležité sa starať o psíkov vo vašej mestskej časti? O psíkov všeobecne je dôležité sa starať, lebo každé zviera potrebuje určitý životný priestor, psi potrebujú výbeh, potrebujú byť aportovaní, potrebujú proste sa prebehnúť a na to im treba určite vytvoriť určitý priestor. To, že aký veľký, to je už otázka dosť komplikovaná, práve preto sme robili pôročný prieskum, že kam usadiť koše, kam usadiť tabule so zákazom vstupu pre psy. Ale v každom prípade treba sa o tieto zvieratá starať. Musím podotknúť, že ľudia chovajú v mestských častiach nielen psy, chovajú kadejaké iné domáce zvieratá, domáce vtáky. A o niektoré nie je nutné sa proste není tá starostlivosť až taká nákladná a nie je nutné, aby sa prebehli alebo niečo. Ale psi to potrebujú a bohužiaľ, nie že bohužiaľ, ale zdá sa, že psíčkarov oni prevládajú medzi tými, čo doma chovajú zvieratá. Takže pokiaľ je taká väčšia masa ľudí, skutočne je nutné sa starať, lebo potom tie následky sú dosť nepríjemné. Ďakujem veľmi pekne.